To je popič pesnička. Last of Us Resort, Papa Roach. Si dobre je v Legender. Menil som si dioje, tam to. Menil som si, musel som si dať dioje. Si mi dojde mi poslal? Dojde mi poslal nejakú fotku. Čo ti jebe? Tak to je popiči, chlapce. Ľudia, ja niečo vám ukážem. Potom ukážem. Keď skončím CS-ko, vám ukážem fotku. This is my last resort! Suffocation! No breathing! No rather than fucking no breathing! Soda dvojka, chodci. Ja vám ukážem, čo Rez nikdy nehral. Toto Rez nikdy nehral. Jasne 10 sekúnd. Hej, 10 sekúnd je tomu. Ja viem 10 sekúnd, kokot. Nothing's alright, nothing is fine, I'm losing my mind. Patrisku, na čo spamuješ odkazy, ty to máš, že to dá timeout car. Sorry, dosť sme sa nevideli, to asi múka. Ukáž ti raz, keď ukážem. A môžem si to dať na plochu. Môžem si to dať na plochu, počkajte. Ukážem vám, ľudia, kúpejte. Poďte na toto, niečo ukážem. Do piče, nestíham. Počkajte, vám to ukážem. Takže, uložiť obrázok. Potvrdiť to musím. Ale potvrdil som to, dám si to na plochu, počkajte. Toto si dám na plochu. Takže, otvoriť obrázok. Otvoriť, nastaviť vlastne. Toto je ešte lepšie, to je upgradeová verzia. Všetky farby gaťok. Všetky, od pistaciovej, cez mandarinkovú, cez pomarančovú, cez kiwi, cez rúžovú jahodku, cez kiwi druhú, cez pomaranč, tie kokot jeba. Nice. Dobre do dien, good job, bracho. Good job, do dien. Good job, bro. To si sa pochlapil. To ako, ty si iný profil v tom Photoshope, kamarát. Men si hru, to odkiaľ je Time 4.1, som si kúpil 20 eur. Rodinné profi, chlapci, rodinné profi. Sme si tečka, pekne. A to bude preto, ak to nebudú peniaze, kurva. Mením si hru, počkajte. Mením si hru na CS-ko. Counter Strike. Global je benzív. Jdeme na to. Inder ty perverza, bez piči kokot. Ja som perverza, ja som realista, chlapci. Ja som realista, páčia sa mi pekné žatky. Balinka, mink, isto mink. Tak kdo má hitu na 8? Čo mu jebe? Autík priebaný. Aha, oni tam stojí jak buzny priebaný. Aha. Kokot, zase krok priebaný. Hello, ficken. Ficken, ich ficken mich. Ich ficken mich. Dich. Ok. You understand me? Ich ficken mich, fick. Ich ficke mich every day. Okay, what the fuck is wrong with you? With me? Čiže, dám si tlačítko. Dám si tlačítko. Nejaký zabijáci zase, tichý zabijáci. Fleshy, fishy Nemci. Hello guys, I am Manuela from Telenovela. Ještě ti pochu vylepším. Máš pořád koráž. Guys, I have better tactic. Three guys rush up mid, one A, one B, stay. And three rush up mid and rotate. Okay? Okay, it's worked. If you lose, I will leave. Na koľko ma dělí na 30 sekund. Obi. Rotate, hold him bro. Come on. Go. I go. Oh, wait. There's no one in B. 1B. Come on, low. Low it's bit. Okay.
Nice, nice. It works, but too late, but works. Too late now. Yes, but you know what I mean? They planted it, bro. So we will have a Pretwaki third round. There was just one on B. But he was playing great on B. He done this job. Ah, he lived it. He lived already. Nice. He just won. Don't talk so much, guys. Come on, please. I'm fight chaining, bro. Jebe, moral mi asi ten letát. Rád sa cíti, bože môj, to je najlepší kamarát. To je easy taktika. Aj, was fucking bug. Big. He was bugging me. Why you play with Glocks, guys? What the fuck? He bugged us. One long house. He was on B under the pillar. Did you see the bomb? Up to the pillar, he was on B. Shut the fuck up, dude. Mi hovoríš, mám byť ticho. Čo ti jebe? Nech sa odpojí, kokot. Máš ako si over? A ja, že odkiaľ po mne strieľa ten kokot, vieš? Ja, že odkiaľ po mne strieľa ty kokot. A on tam bol bugnutý zás do piče. Ja som zabudol na to, že on sa odpojil a pripojil kvôli bugu ten kokot. Jebú ťurak, autisticky. Fuck me. Go, bro. Go. Fuck. Čo ti jebe? Nice, pekne. No, don't spray. Bomb has been planted. Nice, man. Bro, he was booked on B after reconning, you know? I didn't know he was there. Okay, emoji. Why? I'm telling truth. It's okay, dude, but you talk too much. It's just that. Okay, I will not talk too much, okay? I will clean. I will be silent. Okay, oh, again, he's bugging me then. You have to talk too much. We need to die about now. And probably see me for any kids out of the rush. No, he's there on me. Kurva, pojebala, kurva, nestihol sa reset, nestihol to bugnúť. Long. Ups, easy. Rotate, I got. Ukážem to, jak sa bude gridím. One more long. Mal to bugnúť? To by si sa musel cez taký, cez to musíš cez bint. To musíš cez bint, no. Blow box. To musíš robiť cez bint. To sa nedá, že reconnect, to musí mať bint navindované, vieš. Mám čo aj short on. Don't pick orange. You have made an. Just go away, or. Tiho. Idem sa sústrediť. The bomb was on short, dude. Still long. Scoping. A spot. Op, A spot. Op. Bomb here. Dude, what the fuck? Okay. His bomb is on the middle. He's low HP. He goes B. He's planting. Where did you know? Fucker. He's going to plant. I know it because I saw him taking by the bomb and going B. Nice. On top fuck. Dude, your headset is fucked up, mate. I just marked it, mate. It's like... What? It's like... Long is clear.
One meter. Be one tunnel, two tunnel. Meant to be. Maybe more. Fanatik ten. Fan. Pięknie. Jest pony, lower. Dobry aim. Dobry aim. 40. 40. Kill Stila. I'm so intelligent. A pe fakt tam, kde tam spawnia vždycky. Thank you, bro, thank you. No, nedali sa, nemám aj si koko. To bolo autistické piča. Na čo skáčeš, aj tak ťa trafí, keď skočíš, tipo, ani neskáčeš, ťa netrafí. Ide po piči hečko, ty kokot, ja som dobre v piči. Nevidím ty kokot! Po piči, to bola najlepšia akcia na svete. To bola akcia Permoranč, či Kormoranč, čo to bolo. Akcia Kormoranč, nevidím to. Boha, to je to kolo najhoršie v mojom živote. Najhoršie kolo v mojom živote. Idem ich zabiť do spodných, strašne ma kurví. Why is no one hitting A? What the fuck? All zombies. Oh. Go A, guys. Come on. B is clear. Tunnel is clear, bro. You can rotate. I'm not seeing. Chłopcy. Powiedz, kiedy się dają. Nie bądź, to dali, co będzie. Teraz sa pojedne ho. Oooo, tu boli hlavy, ty kokot. Last is on the ramp. Ale si to videli chlapci, som zrazu 4-4, to boli hlavy ako kot. Ale nevadí, majú boda, to nevadí, to môže byť. Ale dobre hlavy som dal. Nejaký češko chytať pokémony? Čo ti jebe? No, nič ja, neskáčem ani. Ale ukážem profi flash. Dobre ich tam bol chytka na tom longu. Nice bro. Last is B tunnel. I think. Konečne som sa rozdajme. Rush them all with P90 easy game. Yeah. Yeah, dude. Hlavy dal jednu, som dal dve hlavy, kamarát. Prvú som dal, cinkol som ho do hlavy, ťukol som ho do tela, druhému som dal hlavy. My P90 easy game. Tak si nevšimlo, dal som aj prvému hlavu. Tak nech chytáme na tento hlavu. Neboj sa chlapci, už som za chvíľku idem hantiť. Tak najíciejší flow máme v tom živote. Nice, Curuk. Ozzy Curuk. Ich pick him every day. Ok. Yes, it's good. Mid. Info. Top mid. Cut us clear. There's no, what the fuck, guys. Come on, play serious now. Fucking frag player. I'm playing seriously, bro. They are T-spawn. T-spawn and long. It's me on. Nice. One T-spawn. Last. At the long. He's going there. Look at MLG. Lovely flash. He's at the. Don't die, dude. Go long, don't, door, long door. Don't. He's long door, bro. A tu sa to walkuje. Aha, aký profit.
Toto bude určite Lemko. Toto bude Lemko na 100%. Ty koko, to bolo čach. On si myslel normálne, že to flash mu hodil. Chápi, on si to myslel. Wow, dobrá hlava do diery. Kamarát, easy moro. Papciu som druhý, tretí v tabulke. Čo je? Easy. Hráme s Nemcami, to je najľahšia hra s Nemcami, ako nič. Je vác, aký vác. Nechodím do mesta. Iba na sviatky, ako je napríklad dušičky, alebo nejaká narodina a party. A nechodím tam. Tak to zvon, medium more. One top mid. Chápci, chcete vidieť arcku skill? Chcete vidieť arcku skill? Free mid. Fuck me. Chlapci chodia spolu už normálne. 1-7 za teráčov by som nechcel mať, to je také piči to. To je ešte piči. A krok, krok sa rozbehol. Taká časť vnitra. I just need 4 more rounds. Jebano, čo? O čom točíte všetci? Nevadí chlapci, kúpme si. Koras mid. Boost me short, purple. Boost me short, man short. I don't boost me. Boost me short. Don't rush mid, there is op. Don't rush mid. Go rush mid. No, there is op. Nemci, klimane taktiky nemecké, go rush mid, povie. Oh, dobre. One more, on op, he's coming. Dead. Big clear, it's a... I called, he's coming. One more, what the fuck? Don't push now, don't. They are long. Don't use the steps, go. Where was he, what the fuck? Long, long. Okay. Go ninja blue. Yeah, what the fuck. Mom. Where are my bullets, go. Ticho, ticho. To odkiaľ ma zabil? On ma nevidel. On ma nevidel. He's don't. He know you. On ma nevidel a zabil ma, chápeš? Pohápe. Yes, reload. Jump down, jump down. Ej, kokot feint pojebol. Odkiaľ ma zabil, keď ma nevidel do piče? Ako ma mohol vidieť, keď ja som ho nevidel? Ja som mohol vidieť. We go all in. Last mid, yes. We played cool, beat this. I will grenade that fucking barrel. Taktický smoke, ne. Voľaný taktický smoke, ty kokot. So, the smoke. Nice smoke, where is the smoke? Oh my god. Koľko som mu dal? Oh man. 19-1. Eastern HP. Oh man, long. One Eastern HP, and that's really long. Come. Peek, fanatic, peek. Long. Peek it. One is low HP. One Eastern. Two on A. Go grenade him. Last is 10. One. 10 HP. Nice. We got that. Nice. Nice shot. Pekasli si to in. Pekasli to in, to čo zajebal, ty kokot. Môj najlepší je PG s 10 CP. Čo? O čom sa bavíte? I got hit. Ja nemusím čítať chat, keď tam nič nepíšu. 5250 shell. Videli si čo house, že ja som mu zajebal hlavu tomu kokotovi. Ja som mu zajebal hlavu a do tela som mu strieľal. Vy ste to videli, že som mu strieľal do tela a nič proste, ani kokoň, proste nič, ani nič. Čiže kotva, kamarát, ja mám tretí najviac frag. Someone put me P250, please. Fast. A je normálny. What? P250. Thank you. There is 5-7. 5-7 is better. I go big, because they're gonna rush big. Maybe B. Flash B. Maybe mid. Maybe B and mid. One.
All clear. Someone shot from us? Oops. One is 50 HP, 50 on mid. Can you watch mid? The boss spray, Cocos. Cross on both eyeballs. Cross on both eyeballs. Tunnel. Can you come back, hey, dude? Just. And the pitcher made a little bit of a PG is alright. Oh my god. Ty jsi stál za boxem a on nevyskočil ho rád, že no, takže on mi dal skokway, on mi dal len skokway. No, já jsem ho neviděl, mě nemohl vidět ho, já jsem ho neviděl. B. Na jedno má si krásně vlastně. Dobré, okay. Chlapci, je to dobré, zatím hrajeme dobro. Nejsou to zlí hráči moc, v pohodě, zatím, oni mají dost autistický tým, oni mají jedného dobrého, ostatní jsou slabí. So, normálne sa mne darí niekedy viac. Ale ja už keď nemám nervy, tak ja hrám v pohode. Takže si potreboval Vlado Facebook. Som ukazoval Vlada, že ako vyzerá na streame, vieš? Že taký borec, že má dva globálne, tak som ho chválil. Flash big. It's fake. Fuck, long short end. One, short. Short, short, short. 30. A budem tu čakať, to pojebaný autista, do piči debilko. Priebaný. Ja by som nerotoval kvíči, aha, to je tam. Tu by. One B. Tu. No hits, oh my god, I suck. One AVP, on the left. Dobrá, dobrá. Dobrá. Poď. Strašne ho. Dobrý aj, bravo. Skoro ho nedal. Tomu on aj nevedel. Keby nemáš kopnuté, tak by si ho videl, len on ti vyskočil na tú bednú pozíciu. Sajdom tak ťa videl. Aha. Že 3, 10 km váhy, 2x2 prás. I go long because they come long. Okay, I go short because I take short. And I go big because I take but A. But I got all axe, I know where they okay, go. Okay. Oh, nice. It's good. Mid? Maybe. One short. Go back, kill away. Mid. Mid down. One mid down. One short, go mid. Mid down. Two B. They're going to plant, maybe. No, they have no bomb. He was going back. A když půjdeš pri nás Spielberg, tak to tam spawnuje celý den Magmarové. Čo ti jebe, ale vy to riešite. Bieš. Neškrabu mám fúzi vôbec, pohodečka to je, neškrabu mám. Práve že čím dlhšie sú, tým menej škrabu fúzi. Bo keď máš malú bráčku, tak to skrabie, vieš. Wait. Dobre, je za boxom. He's beyond the box. No f... Don't worry guys, it's team up. On je sa HP. On je to dobrý mi 2x2 prase, ale radiej by ho, nieco iného. I hit him through the door. Čo to riešite Pokémonov v chate? Tu nesmie ho resta, chlapci, tu nesmie ho žolíka. Tu ste ho grindera, tu nemôžete riešiť pičo niečo. Dobrý auto, ne? Ok, that's right. Čo ti jebe? Nevadí. Posledné kolo, není posledné kolo. Čo si kúpim? B1, I7. Yeah, 5-7, that's when it is. Can someone drop 5-7 please? Fast.
I have no money. My fucking god, they bought the orb. Someone take it. Someone good. You're good. Take it. Oh, frog, long, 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 long. I'm broke. It's different. He's 10 HP in the tunnel. Well, 2 tunnel. 1 10 HP. Yeah, but like a small scrum. One is still 10 HP. 1 mid with bomb, mid to B. Yeah, aim, shoot, win. Short. Try. Wow, what the fuck? Čau, kiku, im je B. Tady je Big Grinch v posteli. Ten Fendi je dobrý jako normálně. I'm the best. We were eco, bro. Last round. Let's echo. We were eco, no, we are. We were. Before. Let's go. By the way, he was an HP feint. Yes. Let's hope, not let's see. Long clear. Tunnel, one tunnel, maybe more. Give me the take, thank you. All over. Push below. Man stinked. Zajmaj, free tunnel, free tunnel, free. Ave pedder, don't pick. Oh sure. No, it's free. Don't. Kde to nehrá zrestom? Tohle bol nehrávať CS-ko. Čo mám, keď nehrávať CS-ko, tak čo mám s tým hrať? Ja nehrávam žiadne rýba CS-ko a manažer. Ešte by ste neprebali grindu? Ešte môžeme, no? Ale myslím, že asi skôr nie. Lebo od nich tam hrá jeden tam hrá od nich, on má Arcku. A ten keď nebude mať Arcku, bude pič. A keď Arcku, bude mať Arcku jedine, keď budú mať 3 výhry za sebou. Lebo 2. Inéž nebude na tom Arcku mať peniazy, a vieš, a keď budú prehrávať, on pôjde aj kostol. Si všimnite, ako si ju dá? Rush long, don't stop. Let's go. Yeah, I go short. Somebody short. Smoke. Say that. I go short. No, I got smoke. Whatever. One bad. He's ding. He's 2 HP. Pete. Too long, fuck. Nah, it's it. Come on, we can do this. Oh my, two low HP. Still. Piči, ja mu dám 82 v dvoch, to je dobrá pičovina, proste tento gol je sračka vyjúdala. One murder. Aj Mary je kokot. Come on, die, dude. Long set last. Two alive. Pozerajte na tú ruku. Na akú ruku? Keď zomrie? To ešte fakt ešte môžem prejebať, ty kokot. Ešte fakt môžem prejebať. Ja si len bradu čistím, vieš. Ja si upravujem. Proste, upravím. Iko. Oh, bye you. Bye, go B. Go B. Of course. Go mid to B. Mid to B is better. Mid or B? 3 guys go mid to B and 2 go down. Yes. How many? 2 B. Go silent. Fuck on silent. Nice flash. On je na mne, môj do piči, jaže on skáčil z CT. Jaže skočil zo schodov kokot a to je môj. One. Jebane OP, SMGčka skurvene OP. Počkajte chlapci. Nakúpim AKčko a zrozjebem jak hovna, i skurvy. A zrozjebem jak hovna. Let's just go down B. Just no shit. Oh, okay.
Henry je ako zdravý starší. Samom ka to si aj ty hodíš v poriadku. Nečešem si ju, len si ju umývam šamponom. Ten je rýchlo ako kokos. Ja, paint is hacking. Fucking wall hacker. Ja. Čo ti jebe? To bola taká otočka, kokot. Aj, give me a shot, give me a shot, I died. Čo? Yep. Paint is hacking. They were shit, they are shit already, so... Bro, we have AK now, don't worry. Don't rush, just wait for them. Yep. Wait. They are rushing. Dor. Není zvuky nástroj. Aros pick up. Počkej, kdy? Počkej, nevidím celou hru, ty kokos. Nevidím celou hru. A já se nemám čo stěžovat, já mám dva z fragu. Já jsem lepší jak hodní hrát. No, I suck, ten je zpět, babe. Fuck him. To be. A low HP. I sneak in there, come on, dude. We're not open. You have the bomb. Tej piči mi to ešte prejebeme, chlapci, ešte to prejebeme. Na to tak prejebeme. They are to mid. Mid. Dobre, fleše ty kokot pojebany! Mi hodí vlastný fleš do piči. Vlastný mi hodí fleš. Keď tam vybehnem, tak on vidí, ale ja nevidím. On vidí, ale ja nevidím, chápeš? Dobrá sračka ty kokot. On vidí, ale ja nevidím. Proste, čo je to za pičovinu, keď hodí fleš hore nad neho, on vidí proste. No stop. Dude, every time we have good spawn for one side, you want to go to the opposite side. Ok, let's go in. I smoke Xbox and go short. Koko ti zhovoreč. Neviem, čo ti zhovoreč ani neviem. Ja už potom idem spať. Hoci už je veľa hodina. Po 3 hodiny idem spať. Čo to bude? Kto to zase flashuje, ty kokot? Oni sú jebnutí na hlavu. Best Xbox smoke ever. Tak short AVP, AVP short. Too long. No, don't go, blue. Go away. Yeah, boy, go, play, man. They attacked me, and then it's bit. Dude. One is low, what tunnels, guys, come on, what the fuck? I'm one HP, what the fuck did you throw Molotov? Where did... No, boli oči, stay here, you're somewhere. No, boli oči. Wow. Jump tech 9. Píč, tak by som ju pustil, ty kurva! Tak by som ju jebol po stole. Ok, let's go long. Ja túto mapu skurveňu neznášam za teráčov. Neznášam za teráčov tú mapu, lebo to keď rushuješ do piči, tak čurák AVPčko tam čupí. Vlastne ti hodí flash do piči, čo on robí, ty kokot? No, drop you back, come on. Dobre, idem rushovať mi, ideš vybrať. Kade koho budem rushovať, nie, troli, dáš ho. Dáš ho, poďme troli, ty kokot. Idem to na schod troliť, no to piči. Let me pick, Red. Idem to na schod troliť, no to piči. What? Pick again. What the fuck? Why it didn't die? What the fuck? Smoke. I hit through wall with heavy pit. Odkiaľ ma zabil? Odkiaľ ma zabil, by som chcel vedieť, ty koko, ty jebany. Odkiaľ ma zabil, mi povedz. CT, on vybehol CTC smoke, alebo bol na tej bedničky pojebanej? Kde bol piči, ty kokot? Aj môj pes by ho zabil? Ne, ne, ne.
Bohužiaľ som sa netrafil. Keď niekto beží, vieš, ten hitbox je posunutý a keď mieríš na hlavu, tak mu tú hlavu nedá, aj keď mu mieríš na tú hlavu. Chápeš? Nejdem na cesko, ja idem spať. Na schvál troliť, hej, ty kokot, keď ma zabije dozadu cez mok, ty kokot. Hrám ako silver do piči, ja som mal 12 fragov za CT, 12 fragov za CT som mal ja. Mám kokot teraz. Come on, plant. Just plant. One is short. It's okay, fuck it. Short one. Yeah, it's flashed. Okay. On je jednoduchý, on je jednoduchý ten curu. Just don't. No boha. Nástroj. To je arácka. To je jebo kokot. Kebyže ja mám takúto ja mám takéto šťastie, ak títo kokoti. Jebane. Neviem čo robiť. Okay, let's try to take some peace and don't risk too much on long. Don't go. Why are we losing? Oh, go rush mid B. Smoke city spawn, go rush mid B all together. Don't fuck them. Pičichu, ty kokot jebnutý, priebany! Eš, ty kokot ma blokne ešte. Dobre, paint is hacking, paint is hacking. For sure, report me. My god. Report paint, please. They play very good, city. I don't give a shit, stop playing like okay. Morons. Ok, 2700 hodin. What do you want to do? You reported me, no, report. That's nice. I reported fake. Wait, kill, then we go. Si čistil ja, ale ja. Hej, ten kokot je čistý, čo tam bolo na tom mene. Je čistý. Oh. Fuck, one short, one short. Oh, sorry, sorry, sorry. Ja to môžem jebať s týmto, si čistiť kokot. One is short. Nedali za teda, čo sme nedali ani pojebaný bod, skurvený, chápeš? Ani bod. Ja to môžem odinštalovať, už to odinštalovať. Ide von, ide von. Teda to zabijem, za teba, uvedte. Čo ti jebe, to bolo. To bolo autistické. Moron, pushed with you. AVP, op, op, AVP. Not good, dude. Aha! Cez smoke! Cez smoke! He's there to plant. To a plant. I can flash or... Okay. Nice. Go fucking B. Okay, ľudia. Ten feint má report. Dajte mu report, prosím vás. Ten kokot zabíja cez. He's cheating that feint. He's cheating, for sure. Don't get... He killed me through the smoke. Shoot him, shoot him. He's behind the box. He's mad, it's cheap. Okay, he's cheating, he's cheating. Bandai. No, he's here. He's cheating. Didn't some. You see, he killed me through the smoke and he's hacking. Dajte ma ľudia report. Všetci prosím, poprosím všetci report. Že to avata nie je možné. Dajte ma, ja vám tam pošlem link. Môžete kľudne mať report, budete mať ľudia, budete mať easy XP, easy XP, to vám garantujem, easy XP. Easy XP, a pozrite si, čo mu spraví tomu typu, pozrite si, čo mu spraví, pokojte mu spraví, pokojte. Pokojte mu spraví, a... Yossi? Yossi? Really? He's hacking, bro. This has nothing to do with semi product. Nothing. Ľudia, tento typek, dajte mu report. Na 100% je hacker.
to čo dáva, to už je pičovný, aby toho trafil cez, dvakrát cez dvere, aby ho trafil, to sa nedáva ani v živote. He got Warlock for sure, he killed me through the smoke, he just two times the war on him. You really are more semi-pro. Yeah, he's semi-pro, yeah. He is just good. Yeah, of course he's good. But he talked, he's cheating like shit. You are damn cheated. Semi-problem, yeah, with Hux. That's my picture trash of Homo, I don't know. On B, right? On B, he's behind the door. Really? One B, one B. Only if not, you didn't have to fight Boy Bunny. The job of the Boy Bunny is cool when he withered Kanye Nusak. Go get your B. Go get your B. That's it, very. That's it. Yeah, he's hacking for sure. For sure. Guys, report. Yeah. Report him, please. To je jedno, koľko má za 2 týdny, on hackuje na 100% a keď má 2700 hodín, viete sa pozrieť, čo robí ty kokot, cez dvere dieruje, dáva iba hlavy, vie úplne o všetkých ty kokot. Just go die, we lose. He's cheating, we have no chance. No ti vrajem, že hackuje kokot. Pojebaný autista s kurvený vytrtkaný, zapatíš, že bračík, práv ty kokot. A nechcel by som mať za 2700 hodín zabanovaný, nechcel by som mať ban na 2700 hodín. 2.34, 14, odtedy ako hra za CT nezomrel ani raz, ani raz. To je ako také vlá. Help me, take the bomb and go B. I got purple. Ok. He's low HP. When it's long, wake up. Není hacker? Není hacker? Hej? Není hacker? Počúvaj. Jak tento není hacker. Dám ti 100 eur, jak není hacker, ak nedostane bac. Ty kokot priebaný. Ty kokot jeboj skurvený. Keď máš privát haxi, on má piči, či má main alebo nie, chápeš? Môže mať aj 16 000 hodín, ty kokot. On je na 100% zapnutý, ty kák. Mal 34-15 a mal v skóre 19-12, keď, alebo tak nejak, bol počas. Teraz dáva cez smoky, cez dvere, zabíja na istotu, prefire, dáva ty kokot. Ja som nepovedal, že je lepší ako ja. Mám si aj zapnúť haky na streame, mám ich zapnúť. A uvidíš, ak si budem dobrý, ty kokot, uvidíš, ak budem dobrý. Skôr mi pičo spojebane. Není hacker, ty kokot, ty si zase inteligentný silver policia, ty kokot. Pozri sa, prefajroval, ktorá to zajde, Easy, report him, please. Kiki za 100 euro, nej. Tak daj 100 euro, pošli 100 euro. To si na funečný malitný lež. Dobre, ja vám niečo ukážem. Ja vám niečo ukážem. Ja teraz sa budem venovať normálne tomuto zápasu. Špeciálne ti ukážem, že není hacker. Ukážem ti, že není hacker, hej. Ukážem ti to za chvíľu, ty kokot. Príjem z cigy a ukážem ti to na 100%, že ma zapadl, ty kokot.
kokot. Mi povedz, že nie je hacker, hej. Ty vravíš, že nie je hacker, hej. Ti to hneď ukážem, ty kokot, priebany. Ja ti to ukážem. Ja ti to ukážem, pozeraj sa, ty kokot, ty jebaj skurvený debilko. Čo mi píšeš, že nie je hacker, ty kokot. Ja ti to ukážem, normálne na to airdrop mobil model, ty kokot, priebany. Nebojš na to vytáčať, piču, spojebany. Ako ti to ukážem? Ako sa hakuje? Easy clear. Ti to ukážem. Sťahuje mi demo. Dobre, a to si to ukážeme aj za chvíľku. Neviem, ako sa volá to demo prijebané. Ja si to ukážem. Ale vám to ukážem toho hakera skurveného. On to piči. A to budeš vidieť, kamarát. A potom, jak mu nedáš report, za toto, jak mu nedáš report, máš ban na stream, kamarát. Zbravím. Pozeraj, ty kokot, ty bany. A sa pozeraj, ako sa lepší airdrop other model zvané. A pozeraj. Airdrop. Nechce sa mi písať, debil. Other. Other. Model. 2. A teraz sa kúkaj. Čím sa to pretáča? Povedz si, čím sa to pretáča. Neviem, tak sa to robí. Či F2, či F3, F4, F1, F5. A teraz sa to pretáča. Čím sa to pretáča, mi povedz si. A teraz ti ukážem analýzu toho typka, hej. Pozeraj sa na tohto penta, kúkaj. Kúkaj. Len rozhoru ti ukážem, hej, rozhoru, kúkaj. Kúkaj. Len rozhoru, aby si videl. To ešte sa hral na kokota. Zatečka vám neukážem. Zatečka, strany, to mám 10-5. 10-5 prehrali sme tej strany. My sme nedali za peračov ani pojebaný bot. Či dva sme dali, či jeden. Pozeraj sa teraz, kúkaj. Kúkaj. Ešte nemal zapadne. Ešte nemal zapadne. Ešte nemal. Tak kúkaj. To ešte nemal. Ale ak sa to pretáča? Ja nemôžu. Teraz bude analýza, potom bude analýzať. No ja pozrej sa. Ja ti na chvíľku. Povedz mi, čo sa chcel napísať. Shift F2. Shift F2. Alebo ne. Hej, hej, si to? No pozeraj. Pozeraj, ty koľko to nebude. Prečo mi to nechce pretočiť? Ja som to pretočil na konci. Dobre. Polčas, hej. Polčas dáme. No piči, ak sa dáva polčas, kurne, tak to je polčas. 2-0. 2-0. Keď bude 10-5, to ukážem, ty kokot. Jeboj, skurvený. 10-5. A teraz sa pozeraj, čo bude za CTčka. Pozeraj sa, čo robí za CTčka ten kokot. Pozeraj sa, teraz ti to ukážem. A teraz sa kúkaj, kráľ. Teraz sa kúkaj na toho kokota. A ti ho špeciálne ukážem. Speciálne ti ho. A pozeraj sa na airdrop other models. Kúkaj, kde mierí, ako chodí. To je nič, to je posledné kolo. To je nič, to ešte nevedel. To ešte moc nedával. Pozeraj sa, aha, teraz kúkaj. Kúkaj. Už na ňom mieril, Pozeraj sa cez steny, Vidíš, cez steny sa pozera. Teraz sa pozera. Pozeraj, o tom to vie. To ešte nebolo asi moc zapad. Aha, už je za smokom. Pozeraj. A pozeraj sa tam stále. Cez steny sa kúka, pozeraj. A teraz vie. Pozeraj. O, to ešte nevedel. To ešte moc nevedel. A čo dával tie diery, to budeš kúkať. Kúkaj, kúkaj. Zahral na to. To zo seba urobil kúkoda. On si povedal, na CTčka ich rozjebím. A pozeraj sa teraz, čo si bude dávať. A to uvidíš, kamarát, za chvíľku. Povedal som top dine vlasti. Si kokot. Veď, ale počkaj, veď uvidíš za chvíľku. Uvidíš za chvíľku, kamarát. Teraz sa kúkaj. Teraz to normálne zapol, hej. Teraz zapol. Polčas, nehal len tak. Teraz to zapol a kúkaj sa, čo dáva. A to ti ukážem celý polčas. A to uvidíš, čo cez smoky, cez dvere. A čo dával to. To nedáva ani Guardian pojebať. Veď, vy sa smejete, ale počkaj. Pozri sa, aký má skôr. Ako to pozriem skôr? Dobre, neviem, ako sa pozriem skôr.
To je jedno, to nie je podstatné. Dá sa kúkať. Kúkaj sa, čo bude robiť. Pozeraj. Má radar hack. Na 100% môže mať radar hack. Jebol mi hlavu. Tohto už... Aha. Kúkaj ako... Kúkaj na ten prefire. Kúkaj na ten prefire. Kúkaj. Dobre. To ešte jen to z tých spodných, to sa tam samoc nepozeral. Ten sa nepozeral do spodných moc. Asi má radar, ktorý mu nefunguje. To nie je podstatné prvé kolo. Nie je podstatné prvé kolo. Piči, ako to prepnem? Ako prepnem to pojebaný pohľad? Čo som dal enter ako kod? Aha. Ľudia, ako to vypnem? Pičovinu. Prečo mi to... Prečo to mám myšku skurvenú? Má zapnuté repozo? Ne, uvidíš. Ty uvidíš za chvíľku. Pozeraj sa, kamera, pozeraj sa, teraz. Teraz bolo pohodička, hej, teraz bolo pohodička. A teraz sa kúkaj. Kúkaj, čo spraví. Ja uvidíš ďalšie kola. To ešte nič. To ešte nič. To uvidíš za chvíľku. Co ty sa smeješ, ale čo bude dávať s láckou? Vás tak to uvidíš. Vás to uvidíš. Kúkaj. Vie, teraz vie oni, kúkaj, pozeraj. Kúkaj. Vie, že tu nikto není? To robí len za seba kokota, hej. To robí len za seba kokota. To on vie, že proste. Á, kúkaj. Kúkaj teraz, kúkaj. Mierí, aha, už nemierí, aha, kúkaj. No ale toto nebolo VH. Nebolo VH. A uvidíš neskôr. Hej? No tak sa smeje, ty kokot. Možno, že to ešte nemal zapnúť teraz, ale potom to za 100% zapol. Ja som slabý. Ja som hral proti pojebaným hovnám. On bol supreme. To uvidíš za chvíľku. To uvidíš za chvíľku. Uvidíš. Kúkaj teraz. Kúkaj. Kúkaj. Pozeraj sa. Kúkaj. Vie o ňom. Že je spodných. Kúkaj. Pozeraj sa teraz. Kúkaj, jebie tomu jednu hlavu. Pozeraj. O, toto bolo také tiché ešte. Neboli prefajri. Počkaj, Buky. To uvidíš neskôr. Keď to bere arcku, čo dával, to uvidíš. Ho nemusel mať ešte teraz zapaté, on to mohol premiavo hry zapnúť kedykoľvek. Dá sa kúkaj. Dá sa kúkaj. Dá sa pozeraj. To hneď uvidíš, pozeraj sa. Kúkaj, hej. Videl dvoch nám ide a zistil, že ideme long, hej. Zistil, že ideme long. A dá sa kúkaj. Otočil to hneď na long. Dá sa pozeraj. Kúkaj. Pozeraj takto, kúkaj. Jeden. Vedel o ňom. Taký to nebol taký prefire, ale... To sa urobil, to je ako na kokotka. Po piči hečko hodil. Neviem na koho, keď tam nikto není. Ale hral na kokota. On sa len hrá, vieš. On to nemusí robiť na schvál, vieš. Že bude robiť, že nemá. On má privát haxi, ale to uvidíš potom neskôr. Toto není obvious. Toto není obvious. Ale to uvidíš za chvíľku. To uvidíš, čo dáva cez dvere. Cez dvere, čo dáva. Už ho pozeraj, kúkaj. Už ho tam zbadal, ale už ho nevidí. Teraz ho nevidí. A teraz kúkaj. A videli ste? Videli ste ten prefire? A on je slabý aj s VH-čkom, chápieš? A teraz kúkaj. Už vieš, že odišiel. Teraz zoomuje. A videli ste ten prefire, aký mu jebol? Teraz sa kúkaj, už vie o ňom. Ako sa robí na kokotka, chápieš? To je ešte nič. Default kuli? Ale nehovorím o týchto. To pozeraj. Čo mi dal cez smoke? Čo mi dal cez smoke a potom to, čo bolo na konci, to bolo tak obvious ako kokot.
Hej, ale veď počkaj, normálne ti oba. Ja som ti povedal, že vyčkaj, vyčkaj za chvíľku. Teraz hodil zbytočne večko, lebo aj tak vieš, že tam je trápny kokot, ako je to. To je nejaký dožrá, to je. A kúkaj teraz. Kúkaj. Kúkaj. Dobre, to nebolo, napadne moc. Neviem, kedy to zapol, ale ešte zjavne to nezapol ešte. Ja sa strapňujem. Ale počkaj, pozeraj. Kúkaj sa teraz. Už vie, že nikto nie je na schodu. Aha, kúkaj. Pozeraj, teraz je AFK, teraz je AFK. Teraz dal toggle on, activated, pozeraj. Teraz dal toggle on, pozeraj sa. Bol AFK za potlačítko. Dá sa kúkať, kamarát. Kúkaj. Ja som mu dal report. Kúkaj, kamarát. Teraz to zapol, teraz to zapol. Už sa pozerá. Už sa pozerá cestenia. Pozeraj, kúkaj cestenia. Pozeraj. Dá si hodí smog a kúkaj sa na to. Pozeraj sa na to. On nemusel nič riešiť, kapel, lebo my sme nič nehrali. On akurát dal také killy, to uvidíš na konci zápasu. To uvidíš na konci zápasu, to uvidíš. Je to zapol. A hra sa na kokotka. A kúkaj, určite, kúkaj. Dobre, to nebolo moc VH. Aha. Kúkaj. To nebolo moc VH. To bolo, že sa mu ľahko hralo, ešte nemusel zapnúť. Ale pozeraj teraz. Dobre, to nebolo moc, ale to nebolo VH. Toto tiež nebolo VH. A počkaj, teraz to zapne, keď dostal rage. Teraz dostal rage na 100%. My sme dali bot. Ešte nič. My sa smieť, ale už za chvíľu. Ja vám nechcem povedať, že on mal celý zápas na papieri. On od určitého momentu, neviem kedy presne to bolo, začal hrať ako kokot, proste dal diery cez steny, cez smoky. Teraz pozeraj, teraz zistil, že je slabý, chápeš? Teraz zistil, že je slabý. Neviem, že je zapoj, ale na chvíľku bude. Na chvíľku bude. Zas ty sa smeješ, ty ešte uvidíš koniec zápasu. Uvidíš koniec zápasu, to si nevidel. Ty zapaty, ideme na jeden. On nemal aký to len tisíc rozličku. Hej. Počúvaj, nikdy nevieš, kedy to zapol. Ja neviem, že mal celý zápas. Celý zápas nemal axi. To by neprehral 10-5 počas. Ale pozrie sa. Ja vám ukážem tie momenty, čo boli čisto vac momenty. Čisto vac. Pozrie. Uhodil hečko, lebo ho tam videl. Teraz to zapol. Teraz to zapol. A teraz pozeraj, kúkaj. Už kúkaj na menami. Kúkaj. Už kúkaj na menami. Lebo ma tam videl. A už ma tam vidí za dverami. Pozeraj, už ma tam vidí za dverami. Kúkaj, kúkaj teraz. Kúkaj. Hodil flash, pozeraj. Teraz hodím molotov. Pozeraj, super molotov. Kúkaj, čo spraví. Kúkaj, čo spraví. Kúkaj. Kúkaj teraz. Jednotka. Teraz sa pozeraj na tohto. Kúkaj. Tam vidí svojho. A to už jasne, že jedno. Versus 5 to je nič. To bolo tak vás moment, kamarát. Nikoho tam nevidel na mide prechádzať. Hodil tam molotov, flash, tomu dal prefire. Teraz to zapol, pozeraj. Teraz to zapol. To ti vravím, na 100% ti garantujem. To bolo tiché autistické. Keď tam preskakujú cez dvere, on nedával, keď preskakovali. Zaj toho vidíš neskôr. Tak kúkaj teraz. A teraz uvidíš, ako ma dal cez smoke.
Uj, čes morku, mano. Ne, o tom to už vie. Už hodí smok, nebo o ňom vedel, že tam ide. A teraz kúkaj, čo spravím na longu, pozeraj. Daj sa teraz. No neviem, či to bude teraz, ale za chvíľku. Aha, pozeraj sa, pozeraj mid. Aha, vieš, že na schodoch nie... Aha, vieš, že na schodoch nikto není. Vieš, že tam nikto není. Teraz asi zistil, že tam nikto asi je. A vidíš, že je tam, bol tam. A kúkaj teraz, kúkaj. No to nebolo moc vac. On si myslel, že mu vyjde, vieš? On nevedel, že skočí. Ale pozeraj sa na to. Hej, dostal ko. Cez smoke ma jebol. Cez full smoke. Ani ma nevidel. A teraz sa pozeraj. Čo bude robiť ďalej. Pozeraj. Už vedel, že skáče. A pozeraj sa teraz, čo spraví. Pozeraj, 1 versus 2, hej. Ale pozeraj sa, a to si nerobím. Teraz sa kúkaj, čo spraví. Pozeraj sa, teraz sa schová. A pozeraj sa, čo spraví, kúkaj. Jebal ho cez smok, trafil ho, ráz ho trafil. Trafil, ani ho nevidel. A trafil ho cez dvere, a kúkaj teraz, teraz sa pozeraj. Videl si? No zoom, cez dvere mu zajebal. A teraz sa pozeraj, čo spraví tomuto. Teraz sa pozeraj. Ako bude vedieť, kúkaj. Pozeraj sa, čo spraví. A ani ho nevidel, A teraz, nebol tam dole, hej. Ja pozeraj sa, o, skočí a pozeraj sa dole, pozeraj. Kúkaj. Videl si? Nepozeral sa. Vôbec sa nepozeral na rampu, vôbec nešiel na rampu, ale išiel dole a pritom tam predtým nebol. Spravil sa na kokotka, skočil a otočil sa hneď za ňou, chápeš? Pozeraj. Je dobrý kokot akurát. Vráci späť a sleduj seba. Pozeraj, to nebol ľahko, kamarát. A to sa podať ďalej. Uvidíš, čo dáva ďalej, aké dvere, aké diery dáva. Že videl ho, on bol za dverami, ty debil. On nemal ho vidieť. On mu dal dva nozomy cez dvere, Ani ho nemohol vedieť, že tam je. Ani ho nevidel. Tam to nebolo vidno cez dveri. Ja som to videl z jeho pohľadu, z môjho pohľadu. On stal za dverami, ani ho nevidel. A spravil po ňom. Ja neviem, že som slabý. Ja neviem, že som dobrý. A ja by ma dával takýto kokotky na lemko. Supro mi robíme takýto kokotky. Pozrieť teraz. Jedna veľa. Pozeraj sa, ale jebol ho. Pozeraj sa zvere teraz, kúkaj, čo je. Prefire. Videl si ten prefire? On ho jebol cez dvere nozum. Cez dvere mu jebol nozum. Normálne nozum cez dvere mu dal damage. A potom na neho vybehol a dal mu prefire. Zase akuraj, ďalej. Tak kúkaj. Pozeraj sa, kamarát. Už je 14.10, to už nie je o čom. A to boli také vac momenty. Aha, pozeraj sa. Flash. Pozeraj sa, hodí si flash a pozeraj sa spraviť. Jeb, otočky. A pojď na tohto, Ja hodím mu presne ečko. A jebo, už ho chce smog hitoval. To je nič ešte. Bol to prefire, kamarát. Nebolo žiadne info, ty kokot. On taký reflex nemá nikto, on vyšiel z dverí a už streľal na hlavu. Ani kokot som ho nie. Taký reflex, to ja by som ani nestihol zbadať, nie to ešte streľať. Kúkaj teraz, kúkaj na tohto. On mu skočí na hlavu a chcel mu dať nozum, chápeš?
Tam už je koniec zápasu, tak to je jedno. Ale boli tam vás momenty. Ale on to dobre skrýva, vieš, on to dobre skrýva. Keď je to, keď napíše tak ľudne odeď, nikto ťa to nehovorí. Lebo pesmo mi to... Čo ti jebe? Ja si robím srandu, gabe. A on zabil vlastného. Nič ešte hovorí 10 koho. Ale boli tam vás momenty. Ale to už je good game. To už je good game. Aha, teraz, aha, aha. Kde? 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 Čistý prefire mu dal. Nie, možno, že mal balák, ale asi nemal behačko, kokot. Ale možno, že mal balák. Ale nemá nič asi. Dobre. Tak to bol len proste profi, ktorý mal 35-15 na lemkách. Bohužiaľ. Bohužiaľ. Ale videli sme, ako hakoval. Všetci sme boli dôkazom toho, no, že mal haky. Mal trigger bot. Lajíš to skrýva aj flyhack. Idem si zapáliť, chlapci. Posledné kolo za pol. Čo ti je vedalo? Pokaj ten prefire. No a kam to bol prefire? Že si to nevidel? Tam prišiel už, čo už mieril na ňo, už priamoval. Tvoja hlava je vác. Čo ti jebe? Ty si to nevidel, ale fakt si to nevidel, ako dalo cez dvere, ty neuzumí. Ja si neviem ojebávať vás. Neviem vás ojebávať. Počkajte, niečo si chcem pozrieť. Toto je moja nová plocha, chlapci, moja nová plocha. Idem si pozrieť tú fotku. Takže to ide mi posúva nejakú pičovinu. Takže, čo ti jebe, kamarát, to je topka. To je topka, ak svinia. Chlapci, toto si dám na plochu. To si dám na plochu. Toto by som si mohol dať na plochu, nie? Chlapci, čo poviete? Fáň, čo ti jebe, a? Nekúkaj na toto. Je grindy na skravičku. Abo toto je jeba, ešte kokot. Toto je jeba, krása. Teď mi dej z tých 100. Ešte si mi neposlal to. Potom, keď mi pošleš, ti vrátim. Ty kokot. Ach, be. Abo toto, čo ti jebe, toto je popiči. Abo toto je, čo je dobré. Abo toto, ty kokot. Abo toto je najlepšie. Čo ti jebe. Toto je riadný autizmus. Čo si kokot. Pozri sa na toto. A kúkaj. Je ten prst. Pozri sa na tú ruku, kamarát, šmatlavú. Pozri sa na tú šmatlavú ruku. Čo ti jebe na hlavu, to je moduš. Pusti toto na rozhúčku, nejde nič pusťať. Govorí kakana, nejde nič pusťať. Pozri sa ešte, ja sa chcem ugrať. Veď ľudia, čo si mám dať na plochu, ktoré? Ktoré sa vám páči najviac? Môžete hlasovať, takže 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Takže toto je jednotka, dvojka na plochu, trojka, štvorka, peťka, šestka, sedmička. Hlasujte ľudia. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Píšte číslo. Môžem spraviť aj stropu, počkajte. Môžete písať číslo, ja vám to ešte ukážem. Stropu. To je do piče. Nemám, keď to stránka. Do piče. To je jedno. Vyberiem najviac. Odjebalo ma. To posledné, toto. Toto je celá na plochu. Čiže si to kod. 7. 2, 7, 7, 2, 7, 1, 4, 2, 4, 2, 7. Dvojku chcete, toto? 7 alebo 2. Vychádza 7 alebo 2. Toto si môžem dať na plochu. Toto si dám na plochu. Ale toto je pekné ako toto. Trojka je pekná. Strašne. Toto ti jebe. Alebo toto je popiči tiež. Alebo pivo a toto. Neviem, čo si mám dať. Neviem. Sedmičku chcete? Sedmičku? No tak sedmičku. Uložiť obrázok ako. Plocha.
treba za 5 sekúnd fotky sa vymenili, to si môžeme nastaviť, ani neviem, ako sa to robí. Takže ideme si to stiahnuť na pracovnú plochu, uložiť. Ideme na to, chlapci, chceme si plochu, máme novú pracovnú plochu. Kde to je fotka s Jelkou, kde to je piči? Fotka s Jelkou. Kde to je Boha? Nevidím to, kurva. 2-7, najviac vyhráva 2-7. Tak sedmičku dáme, na piči. Kde to je piči, kurva? A tuto je. Nie, toto není ono. Počkaj. Dodien, ako to stiahnem, kurva? Pozeraj, piče. Ne, boha. Ako to stiahnem, ty koko, mi povedz. Toto, hej. To je Imgur, ty kokot. Ale ja to nemôžem stiahnuť, chápeš? To je na tej fotke Eva Urbanová, kravička. To je Eva. Ale ja neviem, ako to stiahnem. Ako by som to nastavil? Do dien, ako to spravím? Aby som to... Kde, čo na to povedal Rúbka? A Rúbko, piči. Rúbka ma chce reportnúť. No, Rúbka ma chcela dať na súd za to, že som... Za to, že na YouTube bolo to video, on nevieš, ako som jej tam pičoval. Že mi faričoval, tak cez pibináčik. Dvojka je ale po piči. Dvojka. Dvojka by mohla byť fajná. Ale neviem, ako to stiahnem, ty koko, tú fotku. Uložiť obrázok. Otvoriť obrázok na mojej karte. No, toto takto, počkaj. Takto stiahnem. Otvoriť obrázok na mojej karte. Uložiť obrázok ako? Na pracovnú plochu. Dáme to. Plocha 1. Plocha 1. Máme to tu, chlapci. Pojďte, teraz si dáme toto na pozadie. Čo ti jebe to len najviac po piči. Toto je najviac po piči. Pojďte sa, chlapci, teraz mám novú pracovnú plochu. Grinderer, chlapci. Pohodička, máme Evku. Máme Evku v posteli. Ľubka ju bude žiarliť. Ľubka ju bude žiarliť, hej. Postal sa jasný ti stojí kokot? Nepokaj, kamarát. Nestojí nič, kamarát. Ukaj na to, nič nestojí, ale v kľude, úplne v kľude, nič nestojí, kamarát. Čo sa ty stresuješ? Ja si na porne honím, nedá fotka. No tieve, toto je topka fotka, kamarát. Díky do dien, díky do dien. Chlapci, máme novú plochu na záver. Či si zaspívame nejakú pesničku, počkajte. Dáme si, ja neviem čo za napríklad, čo by sme si dali. nejaký dead metal, kde? Napríklad Amun, Píče, YouTube. Boha, ja neviem písať, kurva. Amun, Guardians of Asgard, či ako to je tá pesnička. Karaoke Guardian of Asgard. To je dlhá pesnička, to není ona. Čekajte, come on, Amat. Toto je ona. No, si to nie, toto není. Ani toto není ona. Zasvame si Amon Amat, počkajte. Toto je ona. Pošli do The Vikings, si zaspiam. I am scared. Si to tam ešte dneska? Nie, nie. Môžete si jedno dva jesti kokot? Aby ste videli, že mi nestojí, chápeš? Aby ste videli, že mi nestojí. Je jedno tých chují. Myslíte, že mi stojí z fotky kokot? Nejdem cez kvôli, pať. Si zaspiam túto pesničku. No ja to chlapci. Ale budem zachrypnutý, ako kokot. Dobre, ale to chlapci. Ta-da-ta-ta.
They will make summary trees again. The melts and the way the snow. The sea is free from icy chains. Winter is letting go. Standing on the ocean side, we can hear the waves calling us with tide to sail into our feet. Aí, meu atendente. Odin, guide our ships, our experienced swords. Guide us through storms that weep and in brutal war. Anime Pops. Тихо. Так, тихо. Пш-пш-пш-пш-пш-пш-пш-пш. Время. Ребята. Wait us by the shore. Time has come to leave our country, families, and homes, fleeces and disease. Let us want to return, but it won't bring us down. Our fate is written, the web woven by the Norns. Posso me zahri poti kapot. Sračku mam. Sacrificed across the longship's bow, and as we set our sails, a strong breeze starts to blow. Carries out to sea with hope of fame and pride, and glorious all will be. The great sword in the end will die. Odin, guide our ships, our axes, fires, and swords. Guide us through some dead weep and in a brutal war. Guide our ships, our axes, spears, and swords. Guide us through storms and weep, and in brutal war. Minnesota Vikings. Trápne kokotiny. Vikingové už nemali žiadne rohy, ani brané príobne nenosili. Easy. To celé mesto kokotiny nespí celé veľká piči. Druhý čas spia, ale... To nie si ty Seir Tankian. A hraje na basu. O, ver kamara. Oden Badajšic. Dobre, ľudia. Dobre, je veľa hodín, chlapci. Ideme spať, už 4. Ale ešte vám ukážem moju plochu, chlapci. Toto je top plocha, chlapci. Zas tak nervy. Zas tak nežví? To nežvem, tyko, po tej potichučky som spieval. To budeš rodičom ani mať piči. Keby mu tam tata prišiel najebať. Hej? Ľudia, podajte, akú mám postavu, chlapci. Kúkajte na tie svaly, tie cecky pracované a kravička predo mňa a fajčí cigaretu, chápieš? A pozerá sa na mňa. Easy, chlapci, easy. Easy as fuck. Asi na teho je piči fúzi. Nesme ich začali, ty kokot. Babci, toto je najlepšia fotka. A pozrite sa, aký mi do deň spravil krásne vlasy. Také nagelované, popičím. Popičím, kamarát. A tu je plocha s ľukou. Toto si môžem dať tiež, kamarát.
nastaviť ako podanie. Toto je potýči tiež kamarát. Toto sa mi páči. Môže byť. Takzvaný autistický fotka. Najlepšia plocha na svete. Koľko dielo na hodinu on tu vyspavuje. Naspalme tomu verka mát. Kúkaj, aha, 42 v jednom, to čo je zajímavosť. Dobre ľudia, ideme spať. Ja zajtra je deň. Hej, ideme, radšej fajči cigaretu než tebe. Ale pinču. No teda ona len dofajčieva cigaretu a potom bude objatie veľké. Chytím mu za zadok, mi stíska a myšmíka. A na to, že si čierno-bielý? Ja nie som čierno-bielý. Prečo by som mal byť čierno-bielý? Som čierne a môžem byť. A toto ale, neviem, toto, ľudia, čo chcete, toto? Jednotka? Toto? Alebo dvojka toto? A prachy prísne. Hej, Evka. Evka mi dala donate, počkaj. Idem ti pustiť, zaspíhám ti, Celine Dion. Počkaj. Celine Dion, my heart will go on. Počkaj. Ale Evka, ja musím ísť na cigu, hej. Na cigu, musím sa ísť. Vieš, hlasivky si vyrovnať. Počkaj. YouTube. Celine Dion. My heart will go on. Dobre ľudia, idem si po vodu a krabička za 3 minúty ti zaspievam túto pesničku, karaoke. Ti zaspievam, kúka. Tak, ale počúva Evička, toto je najlepšia fotka, akú som videl toto. Najlepšia. Ale pozrite sa ľudia, Evka má vlasy až potiaľ to, po kríže kamarát. A ja nemám nič, pozaj, kúka na tú plešinu, vyrajbanú, ty kokot. Ale pozrite sa, aké mám tu na husté, kúka, aké mám tu husté. To také nemá ani Eva. Eva, díky za dvojku. Ja si jem nabrať vodu.
Ideme spievať. Celým dio. Ideme si to pustiť. Govon karaoke, hej. Ideme na to. To už jenom brosky, no? Ideme na to. Ja som počul, že keď si dáte broskyňu, že môžete lepšie spievať, ale fakt. Tako. Prejavka, máme to tu. Prejavku. Prejavečku urbanovú. Every night in my dreams I see you, I feel you. That is how I know you. Go. Go. Far across the distance and spaces between us, you have come to show you. Go. Near, far, wherever you are, I believe that the heart does go on. Once more, you open the door and you are in my heart, and my heart will go on and on. Jeho chlapci. Tu berak pojebany. Love can touch us one time and last for a lifetime, and never let go till we're gone. Love was when I loved you one true time. I hold you in my life, will always go. Near, far, wherever you are, I believe that my heart go on. Once more, you open the door and you're here in my heart, and my heart will go on and on. Ticho, ticho. Nehovor mu Šaňo, ale miláči. Poď, Evička, my sme iba kamaráti. Však Evička, my nie sme nič viac a nebudeme. Lebo my sme ďaleko, ďaleko vzdialení. Ticho. You heal, there's nothing I fear, and I know that my heart will go on. We'll stay forever this way. You are safe in my heart, and my heart will go on and on. Ticho, chlapci, ticho. Ticho. Kravička, nejaké srdiečko dávaj. Ideš. To je pre teba, pesnička. Budeme kamarádi, please. Či jebe? 5 eur, chlapci. Chlapci, si zadávaj 5 eur. No tak, že som dal. Kravička, nedávaj do net. Stačí, keď mi si zo mnou zahraš zajtra. Zajtra mi napíš.
Chlapci, ešte zaspiame jednu pre kravičku, pozrite. Kravička, slonka. Toto si povedať. To je najlepší, najlepší song. To je najlepší song, čo sa mne páči od... Pozrite sa na to. Toto je ono, song kravička. Či to nie je ono? Nie. A je to tu? Ešte zaspívej song pro strejdu svíza pobžam. Hej, pro strejdu svíza? Počkaj. Jo, raz, to taká pesnička nie je. Taká pesnička nie je. Svizo, povedz mi, ktorú mám zaspívať. Pošli mi link, ktorý je tu. Počkaj, niečo mi do deň mi niečo poslal. Ale když sme už od toho Titaniku, tak by spravil do dennovú fotku. Čo ti jebe? Nice, chlapci. Toto je krásne. Ľudia, toto je najlepšia special edition verzia 6. Svizo, pošli mi na Steam link, aby si nemiel peniaze. A díky za dvojku. Hej, pošli mi normálne link. Na pesničku ja ti ho zaspívam. Ryb kurva, kde chodím spať? Píťu. Môj zákej spravil oči tej Evke. Čo ti, prečo má také na piču vlasy Evka? Ona má krajšie normálne, díko. Ja, ty si spravil len fejsy, ty si vlasy nechal, aj kapriové vlasy si nechal. Pekne, odkedy má kapriové bradu, ty kokot. Takú dobrú. Čo, nieme? Moja jeden červo je. Počúvaj, Svizo, pošli mi, napíš mi link. Napíš mi link na Steame. Daj sa na Steamonovať a napíš mi. Pošli mi YouTube link. Normálne mi pošli. Si to zaspívam pre teba speciálne. Ty si to blík. Ja už mi poslal Svizo, počkajte. Ale aj z karaoke to musí byť aj. Čo ti jebe? Ale to sú tvoje lyrics. A nepoznám tento pesničku, takže budem to improvizovať, hej? Budem improvizovať, počkaj. Living with the man that you no longer know. You forgot to smile as I passed you by. Now we are sitting down for dinner, we got nothing say. It's like I'm watching you slowly slipping away from me, from me, from me. Remember when I used to make you love, and every joke was better than the last. Tell me how to bring them back to this. Maybe I just need to reminisce and work it out. A neviem tú pesničku. Too perfect, what happened to us? We used to be worth it, we never gave up. It wasn't on purpose, but it hurts like it was. Nobody deserves this. What happened to perfect? Ideme ďalej. Ovoľa pesnička, Svizo, pekná pesnička. Celkom môže byť. Taká autistická, ale môže byť. Easy. Easy. You left me, baby, where you would you go? I can't imagine you ever being alone. I am a gentleness man, but I try to understand. So many things to say, I don't know to where to start. I can't pick up the pieces of a crumbling heart. So true, so true. Remember when I used to make you love, and every joke was better than the last. Tell me how to bring you back to this. Maybe I just need to reminisce and work it out. What happened to perfect? What happened to us? We used to be worth it, we never gave up. It wasn't on purpose, but it hurts like it was. Nobody deserves this. What happened to perfect? What happened to perfect? What happened to perfect? Koko, ale mi to ide, už sa zlepšujem, chlapci. Už sa zlepšujem.
Už sa zlepšil. A ideme ďalej. Under the surface, it used to be love. Would you give your heart this? Would you know it was us? It wasn't on purpose, but it hurts like it was. Nobody deserved this. What happened to perfect? Nobody deserves. I can see it in your eyes, I go stumbling home. You're living with a man you no longer know. You forgot to smile. Všetko. Nice, Svizo. Díky, Svizo. Svizo dneska si uresta dobre prejebal peniaze, som videl. Som pozeral, ako tam bol ten cancer s tým Donate Me. A si tam dobre prejebal. No to čo si mu inventár vyjebal? Ukaz Graham, ja. Ľudia, ešte si dáme toto, dáme si to počať. Dáme si potrebujem pesničku. Dáme si Bob Dylan. Dylan. Do piči Dylan, to je pane. Tá pesnička sa volá... Kurva. Dylan, volá sa to. Blowing in the wind. Leave lips. Prosím, zaspávam. Jdeme si to zaspívat. Je to tvoje G-L-I-N-D-E-R, věřím ti, můžeš to zaspívat po gžám. Čo ti jebe, to si mi dal riadnou výzvu. Jdem pozrieť, počkaj. Jdem to kuknout, vydrž sekundu. Takže toto vravíš? To je tvoje, je to tvoje G-L-I-N-D-E-R, věřím ti, můžeš to zaspívat. Uvidíme. Rabko, nie, ani kokot. Toto nedám, čo ti... Look. I was going to go easy on you, not to hurt your feelings. Čo ti jebe? To nedám. Ani piču. To je ťažké. To není moje obor, toko. To nebudem stíhať. I'm beginning to feel gone, get rap god, rap god. I owe my people from the front to the back, not back, not. When only things are wrong enough to slap box, slap box. They're said I rap like a robot, so come robot. But for me, dark rap computer must be in my ganas. I want a little pop it, please, jump pocket, but I'm a little half cocked. I'm gonna fight the front for profit, man, live in a clean cockpit. Since Bill Clinton was in office, my Monica Lewinsky feeling on his nuts attack. I'm still quite so honest, but it's right and it's only because I know how. It's not those killers, holy. Kill them all. Let's see if you can really play pop. I don't really want to get this music much of a therapy to pop. I'm a... Tebe zajebalo na hlavu, kokot? Tebe zajebalo? No to nestíne ani kokot. I was seeing it after my after the artifact. How could I not blow all these rocks from mobs? Feel all the rap all attack. Rappers were having rats done by the very much is actually presented bad. For the work, I want to my service contract in the last episode. I'm beginning to feel like a rap god, rap god. To shit, yeah, I'm doing. My people from the front door, black dot, bag dot. They who think they're armed long enough to slap box. Let me show you my and this shit, I'm that hard. Everybody won't care the secret to rap, immortality like a rap god. Of to be truthful, the process separates and your full expires. Everybody loves the root and influences. I don't know, sorry, it's nothing but shoot for the monsters. Pure. They're gonna take him to school with this music cause I use. It's a vehicle to boost the Bruce rhyme. I don't know school life for students. I don't know, rather more. So, nie da ti kokot. Čo ti jebe, Svizo? Svizo, nie, to si mi. To si mi dal moc. Svizo, fakt, to sa nie da ti kokot. To nestiam čítať, nie to repovať, ti kokot. To nestiam čítať. To sa nedá proste to. Dobre, môžem do piče. Zaspívam si toto, toto je pre Svíza, hej. Blowing in the wind, počúvajte, nemám zaspívať. To je najlepšie. Po piči pesnička. Počúvajte. How many roads must a man walk down before you call him a man? How many seas must a white dove sail before she sleeps in the sand?
And how eternal must the man fly before the forever band. That's where my friend is blowing in the wind. The answer is blowing in the wind. Yes, how many years can a mountain exist before it's washed to the sea? Yes, and how many years can some people exist before they're out to be free? And how many times can a man turn his head, pretending he just doesn't see? The answer, my friend, is blowing in the wind. The answer is blowing in the wind. And how many times must the man look up before he can see the sky? Isn't how many years must one man have before he can hear people cry? Yes, and how many deaths will it take till he knows that too many people have died? The answer, my friend, is blowing in the wind. The answer is blowing in the wind. The ball press Swiza. Swear is blowing in the wind. The answer is blowing in the wind. To je pre Swiza, chodce. Na top donate. Díky, Swizo. Dobro, ľudia, už končíme. Na to, že predozňujem chcel byť spolať, tak celkom jede. Napíšte mi, či som na psychiatrii, idem sa prihlásiť. Ty koľko teď napíšem, počkaj. Vediem ti nič. Logojská. Psychiatria. Psychiatrické oddelenie Rožomberoka. Tu máš 044. To skopírujem, aby si vedel. Môžete tam volať, chlapci. Môžete tam volať. Tu máte číslo na psychiatriu. Môžete sa ísť prihlásiť. Môžete sa ísť prihlásiť. Ľudia, ideme spať, hej. Vidíme sa zajtra. Zajtra, no dneska. Naučil sa spievať. Neviem, keď teraz neplačeš, tak si bezcitný. Ja neplačem. Neorevím ako kokot. Počkaj, utieram si sopel na monitore. Ja robím ako konto. Dobre, pozdravím Evičku, Kravičku, díky Evička. Nie, Šaňo. Zasmeješ. Pozdravím Evičku, pozdravím Šaňa. Díky, dokázal si mi rozplakať, Šaňo. Hej. Kravička, prosím, to nemôžeš odejít. Evka, zajtra si zaspievame, neboj sa. Zajtra. Ja musím ísť si zapáliť a dojem si na túto pičovňu, rohlík, či čo to je. Broskyňa. Končíme. Už je dosť veľa hodín. Môžem ťa spomenúť? No nič sa ty kokot. Teba spomeniem, ty retard priebany. Debil. Najstra je svizo. Evička, kedy mi dáš resup? Ja som ti dal minulý resup, počkaj. Pozriem sa, či som ti dal resup. Pozriem sa. Môžem si kúknuť tvoj Twitch. A už si to asi nekúknem. A môžem si kúknuť, či som ti dal resup. Lebo mne to robí automaticky, neviem, či som to nevypol u teba, bo vypol, alebo som ti nechal, vieš, to bol životný sup. Twitch. Kravička. Kravička, podjebník. Prosím sa, čítam u teba resup, počkaj. Takže mám zdieľať. Ľudia, Evka, dávam ti trojmesačné výročie, napíšem ti správu. Díky za podporu a zábavu. A máš pekný zadok. A ty, čo?
dal som ti to tam. Máš to tam, bum, šakalaka, bum. Ak budeš mať na 20 frankov? Ale ja som už píči, tam vieš, unavenie, koľko to. Som ti napísal, som ti subscribe 3 mesiace. Aha, ľudia. Global Offensive on Female Gameplay Squad. To čo je Female Gameplay Squad, tým sa pozrieť. Takže hrám tam, hrá tam, je tam členka. Kač, Bumbina, Link Saliniki, Borussis, Piquia, Bullet Grill, Kravička. Wow, máte riadny squad, ty koľko, samé bomby. Jedna horšia ako krajšia. Jedna horšia ako krajšia, ani všetky pekné, ty koľko. Prečo všetky CSK-ky sú také pekné, kurva? Niepky ma. Niepky ma. Zlatočka, myslím, díky. Kravička, tie by si mala dať resub, nie? Ani, kravička, nedávaj mi resub, radšej 5 eur, to je lepšie pre mňa. Ja už suby nezbieram. Ja už suby nezbieram. Čo, čibe, táto, čo je toto za... Toto kač? A tá, vieš, táto vyzerá celkom solidne. Pekná celkom. Pozrieme sa na ňu. To všetko streamerky. A čo či jebe? To sú streamerky všetko, chápeš? Začínajúci. Adriana, Drika, Ormun. 156, ona je z Portugalska. Celkom vyzerá dobre, ty kokos. Nemá Instagram? Instagram, subscribe, ten nič. My Steam, Goals, Links, Facebook, uiii. Pozrieme si 150 cm malú, ask mu. A že tento určite súkromný? Aha. Teda počkaj, chlapci. Sledovať. Mi si povedať Adrianu Limu. Aha. A mám piči, ja nemám heslo na Instagram. Tak si pozrieme jej Facebook. Pozrieme si jej Facebook, to ide lepšie. To ide lepšie. Prečo tu nemá fotky? A tu je. To čo je? A to ako vyzerá? Čo ti jebe? Ona má pehy. Jaká zlatá. Portugalčanka, CSKarka. Nejaký má úsmev nikomu. To čo má Photoshop? Ľudia, ľudia, kto si myslí? Že kto si myslí, že táto má Photoshop exit? Že ústa má urobené vo Photoshope na 100%, takto sa nemôže nikto smiať, kamarát. Nikto sa tak nemôže smiať. Počkajte sekundu. Ja sa chcem pozrieť túto. Táto vyzerá zaujímavé. Link Sally, Nikki Bruises. Táto vyzerá celkom pekne, toto piklia. To je nejaká piklia z Baliu a dám ti kondom. Čo tiebe to čo je? Zahopička. Wow. Čo tiebe to vyzerá ako Jancec najskoro. Bude pekné, aby dve. Anita Rita Raposo. To by tiež nejaká portugalská. Hej, to je portugalka. Pozrieme si jej. Čo ti jebe, aha. Aké pálky dostala? 30 eur. Čo ti jebe, nice. Zarába vo veľkom. Zarába vo veľkom. Kde má nejaký Instagram do piči? Není tu žiadny kontakt. Facebook, aha. Tu je bombička. Čo ti jebe, to je strašne pekná. Common viewers 2800 hoje. Čo ti jebe? Ona má 2800 viewers. Aha, ona má presne stôl, ak ja skoro. No, skoro. Aha, koho lišiaka tu má, ty kokot, kúkaj. Tak mi si unfollow. Má sa má Rita Piquia. Piquia, asi pikuje. Pikuje, ale veľmi rada pikuje. Veď na 22, CTčka, spavl. Piquia Twitch, čo ti jebe? Trou tu 1000 followerov. Ale nejakú fotku si chcem pozrieť, kurva. Fotky. Tu má nejaké. Má iba jednu. Ľudia, komu sa páči táto šupa? Vyzerá ako indianka. Vyzerá ako Pocahontas. Portugalská verzia. Celom na streamu je taký mrkni. Hej. Chcem pozrieť. Je offline, ty koľko, čo si jebo, nevidíš, že je offline? Je offline. Ako môže streamovať? King of the Hill for the Wings Esport Club. Ona hrá H1-1, ale dobrá jeba. Dostal ti zole za fajku, tak vieš čo na bolsi a budeš to? Ona má lišáky, ty máš Janku. Nie, ja mám tohto, kamarát. Ja nemám už jednu Janku. Ja mám tohto, vypadá. Fetio. Ľudia, videli ste Fetio? To je Feti. Takzvaná sumo verzia česká. Česká verzia Fetio.
No, tak to kokota som minule, počúva, minule som ho, ja som ho mal tu napoloženého na stole a som od rangeu chytil, tak to som ho jebol. A on mi spadol rovno do také nádoby, hej, a tam sa zakotvil. No Lenka mi píše, prečo nespíš? Na 3 minúty pal. Ti píšu neník. Ida liti ojun data ale streamuje ty kokot. Aj. Idem sa pozrieť, počkaj. Čo mi nadávaš? Svido, čo mi nadávaš? Nedávaj mi. Lenka mi napísala, že čo nespíš. Ideme si povedať to litium. Litium si kúpneme. Čo to je za Madagaskar? Bo ak sa dáva to vyjebané lomitko, ty kokot. Už viem, som na to prišiel. Toto je fetý pilo, čistý pilo. Fetý, čistý, rasiak. No, taký japonská verzia fetý. A to je Lem ala kamben. Čo ti jebe? No, vekte si. Vekti tak to je iná foxica. Jakira. Adam Yakira. Siti de lan adam. Abi şuna bir Allah razı olsun bir mermisisin beri ya. Kaç oluyor? Oğlum atamadım ya. Hiç yok. Kaç oluyor? Bu da ona. E bari adına şak. Supa. Kaç oluyor? Mordu. Aa peñaşki. Kaçka. Benim abiden şey değil. Sen mi ne paçı? Paçı ya sen musun ne çöpüzeyiz? Ya sen musun ne çöpüzeyiz? Kavička mi poslala triba. A čo napisala to nevie. Neviem čo napisala. Ale ďakujeme Vička za donate. Zlatúčka. Máš to u mňa? Máš u mňa? Ja som ti spravil reklamu, chápeš? Lebo aj vďaka mne ťa poznajú ľudia. Niektorí. Oni ťa všetci už poznali, ale nevadí. Počkaj, ja si pozriem dashboard. A ja som nemal zapnutý dashboard, ako to, že funguje do nej do píči. Kávička 3 eurá. Dokopy už pečaňo. Ďakujem, Evka. Ja neviem prečo, ale mi nevyhadzovalo tie, vieš, kvôli tomuto dashboardu. Som mňa zapnutým nevyhadzovalo tie oznamenia, vieš. Grindr uhni. No a teraz si grinč. Neviem, čo si koľko, veď. My s Evkou sme len kamaráti, my sme sa už o tom bavili, že medzi nami nikdy nič nebude, lebo veľký rozdiel vekový, ona je plavé a je ešte ťažko. A my sme si len ako kamaráti sympatickí. Ban streamovanie streamu report. Ty koľko, ja som sa len pozeral, ja som nestreamoval stream, ja som sa len pozeral tých debil. Tá spina vypadala dobre, no. A nejde o to, ako vyzerá človek. Tybe, tak. A pozri sa na mňa, ako vyzerám ako kokot rapavý jebak. Ako jebak vytlačený po dvodňoch, a peš, vyzerám. A čo o to nejde. Ide o to, aký máš srdiečko, ako vieš spievať. A ako vieš proste myslieť, chápeš? Lenka, send me attachment. Nie, Lenka, neposielaj mi fotky, moja. To až potom, po streame. Až po streame, si pozriem. Neposielaj mi žiadne fotky. Môžeš mi posielať fotky, ale až pustíme. Tá špina vypadala dobre, no. My sme s kamarátkou iba kamaráti s kravičkou. To nebude veko. Ja vieš, ale bude ale kravička, ona je ideálna ženská. Inteligentná, pekná. Vyhrá CS-ko. Čo viac chceš? Vie kresliť pekne. No, to neviem, ale vie robiť grafiku, vie robiť počítač. Ty si pro ní od veľký romantik, rapa vyjebať. Vek je len číslo v internet, je si piči. Plenka mi napísala nejak. Ale ja vám neukážem, čo mi poslal za fotku, to vám neukážem. To mám na Facebooku, sú dve fotky. Lebo ona nevie, že stream bude mať, nevieš, Plenka. Ja mi píše, asi sa nudí. Taký neochylný hlasok. A väzenie je len miestnosť. Nie že Lenka, ale to len si s ňou píšem. Sem tam raz za čas, keď sa nudím. On fakt slípča, on fakt snípa, prečo ako špina. Ja som snípa na prečo to špina, sorry. Sorry, brako. A toto najlepšia fotka do DN verzia, kamarát. To pozadie sa im páči, vieš? Sa mi páči tam, že tam je to, ako tam tie baletky tancujú. Vieš, vlastne balet. Divadlo, ty kokot. A tu na Grindr s kravičkou. Ona v týchto plavkách a ja v šatke, ty kokot.
Ja ti jebe. Čo ti taká žena navarí? Čo ti taká žena navarí? No ti jebe, budeme streamovať. Obidvaja zarobíme, si kúpime pizzu každý deň. Jablka navarí. Hruškovicu nejakú. Aj variť vieš? A ja viem, halušky robiť, že keď popičí. By si sa slintala aj s cibulkou, cesnakom. Či cesnakom. S slaninkou, klobáskou a mliečkou. Taký popičí. Z obchodu za 2 eurá. Taký sanka to bolo. Progimer. Tak ju ojeb, sa jej všetko roztopí normálne toxické látky z tvojho potu. Pikinko, ty si ja nejebol. Spravíme si fotoalbum Binder. Môžeme si spraviť. Ozaj kravička, zajtra pred streamom si môžeme spraviť nejaký fotoalbum. Pôjdeme na Teamspeak, opäť sami. Spravíme si fotoalbum. Ale ja nemám fotky, vieš, ja mám iba na Facebook. Ja nemám vôbec počítači moje fotky. Ja sa nefotím na počítači. Ja sa nefotím na mobil, vieš, vôbec skoro. Vôbec. Normálne sa jej orgány roztečú. Si jemnutý, pikinko. Moje sú lepšie, Šaňo? Hej, tvoje sú lepšie? Kravička nie, kravička, ona dostala info, že som si dal jej fotku na plochu. Hej, tak ma prišla pozrieť a dala mi to, neviem, nech je zaspiavam Celine Dion. Ozaj! Ako sa ti páčila ozaj Evka, tá pesnička Celine Dion, môže byť? Dal som to zo srdca, vieš, mojho, zo plného nádychu, z takého, vieš, takého, toho spevackého talentu mojho, čo vyplýva z mojej hlbokej duše. Cesnak, cibula, hej. Už idem, ja už idem tiež spať za chvíľku. Nebola sa žiadna Lenka Kolenová, čo ti jebe na hlavu. Aký máš spoločné, aký máš naši spoločné fotky za dnešný stream? Nevidíš? Aha, to tam, pozeraj. Tu mám jednu. Pozeraj, ukážem ti ďalšiu, počkaj. Ukážem ti ďalšiu fotku. Počkaj sekundu. Toto sú moje spoločné fotky, všetky ukážem ti, to si už videla. Dedien. Toto spoločné fotky mám od Dediena. S tebou. To je jedna. Toto je jedna. Toto je asi najlepšia, toto Titanic je najlepšia. To je šupa. Toto mám, druhé máme. Toto, kravička, ja nemám s tebou žiadne spoločné fotky, ale... Krásna bola precítená, hej. Ja mám natrénovanú, vieš. Mám natrénovanú. Zato mi poslal do deň spoločné fotky s tebou. Tu som má, tu je prvá, tu som s tebou. Mám tvoju hlavu. Na tvojej hlave. Tu máš aj farebné gaťky, hej. Multifarebné. Tu máme druhú, to sme ešte nevideli, hej. To ľudia nevideli ešte. Tu si v Mordore a ja som niekde tu naschovaný. Čakám na teba tu na niekde pod vežou. To je dás dvojka, chlapci. To je Ačko. Ťačko. Šaňo tam čupí na rampe. A kravička už ide s cigaretou. Tu mám ďalšiu fotku s tebou. Tu som ja. A vidíš na tvojom zadku. Tu nám pozerám televízor s tebou. Tu mi zavádzaš práve. Ne? Tak som ťa chcel prepnúť. Tu na si solo. Tu čo idem rašovať. Za chvíľku ťa rašnem zo schodov. To je moja obľúbená pozička. Tu na s tebou tancujem. O tom tak. Napíš? A neviem, ale aké chcú spraviť kravička fotky spoločne. Si myslel, že ješ, si myslel, že už zaspal. Srdiečko pre kavičku, again. No jasne. Chlapci, ideme spať. Aj tam budem normálne s tým ešte. Volal sa Lenka Kolona, tak neleboj, mám jej Facebook. Ty máš jej Facebook? Negratulujem. Že vat? Čarlyšin vat. Čiže, Čarlyšin to sa nepíše, že vat, ale vat. Mám niečo iného na práci teď? Krinder je... Krinder, že Krinder. Krinder. Oh, ma premenovali na Krindera. Svizo cíci na ne počká. Má tu on mera od smiechu. Že rašnem, Šaňo. A čo mám robiť? Čo ťa mám s tebou robiť? Mám ťa tam nechať čupieť? Rašnem ťa. Zakilnem. Rozoberiem. Plentnem. A nedefúzne nikto už. OK, tak to je dojemné. Sieboj. Si mi sa cíci na ne počká, je. Ti jebe, si zabil kamaráta. Kravička, zomreš od smiechu? Nie, veď kravičky sa nesmiejú. Kravičky iba mliečku dávajú a
Buď ja, bú. Ale počkaj, ako sa smieva? Ľudia, zamysleli ste sa nad tým, ako sa vlastne kráva smieje? Zviera, kráva? Ako sa môže smiať? Bú, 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 bú. Tak to nie? Tak sa smieje kráva, nejak podobne. Ale Evička sa smieje. Na streame som videl, ako sa smieje, pekne. Ona sa smieje, a Evka sa smieje. Ako sa to smieješ? Ten tvoj smiech, ten... Či ako to bolo? Na schvál, môj good cleaner. Kravička som čítal slivovicu. Čo? Čo si čítal? Slivovicu si čítal? Čo ti jebe? Dám niekomu 10 eur, kto mi nájde zázname kravičky, kde mluví o tom, jak dojídal nožík a žíka o tom historku, dík. Čo ti jebe, Svizo, ty si už takýto sellout, kokot, lenivý. Svine. Prečo svine? Prečo sa smieš, kravička? Prečo svine? Kde je svine? To sú svine. Kinder. Nie, ale fakt, ako neviem, Emka sa smieje, ja neviem, ako sa Emka smieje, to, ten smiech taký, ten záchvatový, vieš, to je najlepšie, to má vždy ma toho vybalo. Tak to vyjím do špiču. Nie, to kráľ sa smieje, bu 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 bu. Ľudia, ideme spať. Ľudia, good night. Evka, môžeme si zahrať CS-ko niekedy, ale ja viem, že ty nie ste som hral, lebo som slabý. A že ťa nepoťahám. Že ma musíš tu ťahať. Sľovicu na Svalovica. Slivovica ide do seba. No. Sľovicu na Svalovica. Slivovica ide do seba. Či tiebe. Svina si uľahčuje práce. Sellout, kurde. Či sellout, proste hajzdik. Sa mu nechce hľadať, tak teraz 10 eur chce. To si vyzvať, tak aj tak proste si inventár máš, proste peniaze, inventár, jak vrzajíci pár panty. Nie, ideme spať, mama už, mamu zobudil. Dobre ľudia, ideme spať. Máme nové pozadie, sme si dneska dali, také top. Tak sa smeje kokot. Mám pič na to, ale už nemám dobro. Jak sa smieje pes? Dajte mi permit. Ja ti dám perma, ak si mne permit. Jak sa smieje Grinch? Marska. Dobre, Juka. Aj tam si môžeme zahrať Faceit, tam nič nestratíš, iba body. Minder zaspieva, nie, už bolo dosť, už som mu zachrypnutý, veď počuť, aký som už zaškolený. Ako školná zver som už. Už ako diviak som, ty kokos, už diviak po 5 ráno, a vieš, čo ti jebe. Prasa, ako sa smeje. Kvík, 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 nerd. Ideme spať, ideme spať. Ďakujem všetkým za donaty, ďakujem Svizovi Kravička a ďalším, čo mi dali donaty. Aj za to, že bola aspoň sranda. Aj keď na tom CS-ku moc sranda nebola, tak to boli nervy. Ale to nevadí. Ja som za teráčov dal jeden frak. Za CT-čka 12, my sme vyhrali 10-5. A prehrali sme 16-10. Neviem, ako sme hrali do tých teráčov, ale to bolo autentické. Dobre, zahráme, okay, dobre, ďakujem. Prasie, ak sa smeje. Už som tu našiel, Charlie to už našiel, Charlie si ušetril 10 eur, tak Charlie môžeš mi dať donate, 10-ku, budem mať na krásnu jebačku. Ja ne, srandujem, ja nechodím za kurvami, čo si kokot. Ja som bol iba raz za kurvu, a to iba za 50 eur. Aj to som nič nechytil na štete. Ako sa smeje pes z HIV, high five. Privádza ma do hrobu. Čo ti jebe? Mám to jebe na hlavu, chodci. Dobre, čaute, good night. Vidíme sa dneska po obede, neviem, okolo 5. 4. Neviem, kedy stanem, ja stanem okolo 3. 4.
najskôr. Takže s tým bude tak okolo 5. A budem musieť kosiť trávnik asi, ak bude pekne. Ak nebude pršať, budem kosiť trávnik hodinu. Takže asi tak. Asi tak. Kravička. Posielam ti pusinku. Alebo ty si mi nie poslal pusinku. Ty kokot brucho vám bolí od smiechu. Dobre ľudia, čaute. Dobrú noc. A ďakujem všetkým na sledovačku a choďte sa vyspať a vy. Aspoň budete do piči. Aspoň 2 hodiny v spánku. Veď, furt lepšie. 2 hodiny ako po hodine. Bude na cigu. No je, bude na cigu. Či to je bavo, kamarát. Lima Fable 1335, to má v popise pod streamom. Hej, high five, hej, high five. Ako sa dáva 5? Jak to nie? High five. Viete, prečo sa to ľudia high five? Či give five? Či high five, nie? Lebo máš 5 prstov, nie? Napíš. Logicky. Papa Šaňo. Dobre, čau. Čaute. Ahoj, dobrú noc, kraj. Kravička. Máme ti radi so svizom. Ja viem. Díky. Díky. Posielam ti veľké srdiečko. Vidíš? Pekne, však? Aj svizu ten väčšiu. Dobre, good night do ťa. Ďakujem vám. Idem spínkať. Dobrú noc.